Ako jednu z víziev tohto roku som si vybrala ilustrovanie môjho zápisníka. Je to pre mňa také viac v jednom. Mám dôvod kopnúť sa trošku do prdelky a sadnúť si k tvoreniu o jeden raz mesačne viac. Mám materiál, pokiaľ nezabudnem pustiť kameru, ktorý s vami môžem zdieľať. Január je môj mesiac narodenia, zrejme preto mám k nemu isté puto. Je totiž prvý mesiac v novom roku, sviežosť, začiatok. Aj keď zatiaľ tu sneh nemáme, zachytila som ho aspoň na papieri. Upustila som od pôvodného plánu tajúplného dobrodružstva a vydala sa za svetlom. Bol to trochu boj, hlavne preto, že som vytiahla staré tempery a tým myslím viac než 10-ročné, po podobne dlhej dobe som ich mala na palete. Zvolený materiál je teda dostupný veľmi ľahko, blok papiera z úvodu som našla vtedy a tempery, bežné školské, zoženiete snáď v ktoromkoľvek papierníctve. Jediné, za čo mám na tieto tempery ťažké srdce, je fakt, že ich farby sú kriedové, zastreté. Na titulnej stránke mi to ešte toľko neprekážalo, ale keď som neskôr prešla k druhej ilustrácii, musela som znížiť svoje očakávania. Tak či onak, s trochou trpezlivosti si podobnú krajinku môžete namaľovať aj vy doma. Inšpirovala som sa Mikaelou z Blumendot, ktorá na svojej minuloročnej januárovej titulnej stránke použila vystúpené stromy. Podobne som si aj ja pripravila stromčeky, teda kmene stromov, ktoré som umiestnila do popredia titulnej stránky. Ako ste si už mohli všimnúť, na ozvláštnenie používam zlaté farby ako na krajinku, tak aj na stromčeky a rovnako ich použijem aj neskôr pri ďalšej druhej ilustrácii. Ešte nekončíme. Po dokončení titulnej dvojstránky pre mesiac január som sa presunula ku kalendáru. Doteraz som zvykla fungovať s menším kalendárom, okolo ktorého som mala nahustené všetko ostatné, čo som potrebovala. Čoskoro vám to v niektorom z ďalších videí ukážem. Tento rok ale mienim stránky míňať uvoľnenejšie, preto som kalendár zvolila väčší. Dokonca som sa odhodlala na jednoduché Dutch Doors. Dutch Doors je pôvodne názov dverí, ktoré sa otvárajú po poloviciach, do zápisníkovania sa ale dostal s preneseným významom. Pomenúva stránky, z ktorých nejakú časť odstrihnete či odrežete tak, že vidíte kus zo stránky poodrezanej. Môžu byť rôzne jednoduché či zložité, praktické či dekoratívne. Ako vidíte, u mňa sú to jednoduché, dekoratívne Dutch Doors, teda umožňujú vidieť ďalšiu ilustráciu rovno na dvoch dvojstránkach.
sa týka rozložení, pod kalendár som umiestnila priania, ktoré by som si chcela splniť tento mesiac. Ďalej tu mám miesto preskúmať a väčšiu plochu pre ďalší mesiac, keďže ten si pripravím až neskôr. Na ďalšej dvojstránke venujem miesto mesačným úlohám, zaznamenávaniu zvykov, aj keď časť zvykov zaznamenávam aj v kalendári a napokon tabuľku pre výdaje a príjem. Posledné rozloženie môžete poznať z videa o týždenných rozloženiach. Ak sa vám video páčilo, budem rada, ak mi venujete like a komentár. Ak by ste chceli vidieť viac podobných, nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám žiadne novinky neušli.